Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. I s duchom tvojim. Bratia, sestry, prichádzame do Božieho chrámu. Cesta do kostola bola nejaž tak príjemná, možno práve tým, že prší a fúka, je chladno. Ale keď si tak uvedomíme, keď sme naposledy videli dážď, tak sme celkom radi, že prichádza aj také zľahčenie toho prostredia, takisto aj to požehnanie Božie na prírodu. Boh je ten, ktorý nás ale pozbudzuje, aby sme sa stali súčasťou práve tejto chvíle, ktorú chceme prežívať Božej prítomnosti skrze slávenie svätej omše. Osobitne práve dnešný deň máme 20. novembra. Je to deň spomienky na blahoslavenú Anku Kolesárovú, ktorú nedávno svätý otec skrze svojho zástupcu v Košiciach vyhlásil za blahoslavenú. Je to aj pre našu krajinu veľká výsada, takisto ocenenie jej túžby po svetosti života, po čistote srdca. A takisto môžeme vidieť, že na tú čistotu srdca a sveto života je vynakladaný v rôznej dobe rôznym spôsobom útok, ktorý niekedy skončí práve mučenickou smrťou. V úvode svätého omše zamyslíme sa nad sebou, nad dnešným dňom, ako sme ho prežili. Odľutujme všetky svoje nedostatky a hriechy, aby sme s čistým srdcom mohli predstúpiť pred Božiu tvár. Potreba o
postaviť dom smutku a veriaci tak hovorili, hádam, nie dom smutku, dom nádeje. A tak teda hovorím, dobre, dom nádeje, keďže máme vieru v Boha, veríme, že to smrteľ sa to všetko nekončí, ale vieme, že keď do tohto domu príde, každý tak smutí, lebo sa lúči s niekým, kto zomrel. Dobre, už budeme sa to volať, ako budeme teda cítiť vo svojom srdci, ale tá nádej viery je dôležitá. A začali teda stavať túto budovu s tým, že ako to býva, keď sa niečo stavia, sa niečo nepodarí, niečo nevíde, zásobovanie, organizovanie alebo majstri. A tak aj tam to tak išlo. Až teda už postupom času a skrze veľkú námahu sa prišlo aj k tomu, že začalo sa to podovať na budovu, ktorú chceli stavať. A keďže rozmýšľali aj nad takým dôstojným uvedením tej budovy do služby pre dedinu a pre veriaci, tak si stanovili konkrétny termín, keď príde otec biskup s tým, že požehná tú budovu. A teda už si stanovili čas a deň, v ktorom bude tá posviacka. A boli motivovaní, čím viac sa snažili, aby to dovtedy stihli. Pán starosta, bola to jeho priorita, blížili sa aj voľby vtedy. No a teda on si to chcel teda tak, aby sa to všetko pekne stalo do užívania. No a rozmýšľať teda, čo ešte chýba, čo ešte treba. A tie dokončovačky, to je také najhoršie, ale naozaj snažil sa zapojil veľa ľudí do toho. A keď už všetko bolo hotové, tak už deň pred tým dňom deje, zavolal ešte mnohí pomocníkov, ktorí mali ešte pomôcť s umývaním, čieraním, nachystaním, náražovaním, aby všetko bolo ako má. A tam vonku ešte zverejno prospešný rás zobral takých troch Rómov, ktorí pomáhali mu, hrabličkovali tam, vyrovnávali, planírovali hlinu. A už keď všetci odchádzali, tak títo traja mali tak čas, si to tak rozdelili na celý deň. A už tak v tom závere, keď už všetko bolo hotové, tak oni to ešte tak vyrovnávali, opierali sa miestami o hrable. A potom, keď už to mali, tak už prichádza pán starosta sa toho vieť, či to už je, ako to má byť. Zajtra príde slávnosť a návšteva. Nemôžeme sa plánovať pred biskupom a návštevou, ktorá príde. A keď tak už nakúkajú vnútra toho domu nádeje, vidia pekne, že to správne nachystané. Katafalk, miesto, kde sa kladie mŕtvy v strede. A pán starosta teda tak hovorí, zvládli sme to. Zvládli sme to. Bolo to ťažké, ale zvládli sme to. No ale prišli tí traja s hrablami v ruke. Tak sa ich opýtam, chlapi, tak kto to bude? Kto to bude ako prvý ležať? Ticho, ja to robím. No a jeden ten cigán ti hovorí, tá pán starosta, tá vám by sa ako prvému to patrilo. Pán starosta, však ja plánujem ešte kandidovať, ja plánujem ešte pokračovať v službe. Bratia a sestry, no, komu by sa tak prvému patrilo? Je to naozaj zvláštna otázka, o to viac, že misia dnes hovoríme o smrti, o súde, o veciach, do ktorých veľmi nevidíme z tohto sveta. Práve Božie slovo nám to tak veľmi pomáha aj skrze napríklad dnešné prvé čítanie, kde už je to taký nádych práve tej cesty na večnosť. A v kontexte aj tohto príbehu skutočného pán starosta zostal taký zarazený, že ja mám ísť prvý. Je to otázka, ktorá môže zaznieť aj v tomto spoločenstve. Kto z nás pôjde pred Božiu tvár ako prvý? No niekto to je. Ale Pán Boh zaplať, že nám to Pán Boh nedáva vedieť, lebo by sme žili zrejme nie celkom taký pokojný život, keby sme vedeli, že o týždeň už je záver. Čo by sme teda tak robili? Na čo by sme uvažovali? Zrejme by bol veľký nepokoj, keď si len spomeniete na nejakú ťažkú udalosť, alebo skúšku, alebo maturitu, alebo autoškolu, alebo nejaký sobáš na váš osobný, alebo nejakú inú dôležitú chvíľu, tak
keď sa približoval, tak chvíľa ten napätie rástlo, ale vieme, že sme cez to ako si tak prešli. No ale toto bude stretnutie, ktoré je po ľudsky nepredstaviteľné, pretože ešte tam nikto nebol, že by nám prišiel povedať, aké to je, keď to príde. Boli rôzne udalosti klinickej smrti, udalosti, pri ktorých človek, keby tak napúkol do večnosti, zažil istý zvláštny, mystický, istým spôsobom veľmi príjemný pocit, že sa už nechcel vrátiť späť. Ale to sú len také záblesky. To sú záblesky večnosti, pri ktorej častokrát tí, ktorí to potom hovoria, a hovoria to niekomu zo svojich blízkych, tak tí, ktorí to počúvajú, si povedia, kto vie, čo on tam vlastne videl. Kto vie, čo s nimi lekári robili. Kto vie, kde on vlastne bol a či niekde bol a či sa toto nesníval. A kto vie, či vôbec niečo je. Človek je bytosť, ktorá je obdarená rozumom a slobodnou vôľou, teda môže si vybrať, či uverí, alebo zostane zátvrdlivý. Ale keďže Božie slovo je pre nás veľmi dôležité, môžeme povedať, že je to taký Boží list pre človeka, osobitne evanjelium, teda radostná zvesť, prináša do nášho života niečo, čo by nám malo priniesť radosť. Vo svete, v ktorom sme častokrát, nemáme veľa dôvodov na radosť kvôli rôznym trápeniam, ťažkostiam, problémom, možno nie našim, ale niekoho iného, ale keďže sú to naši blízky, tak my to prežívame ako naše. A je to potom také náročné, že nedokážeme tak precítiť radosť úplne skrz naskrz vo svojom živote. Benjamin Franklin, človek, ktorý vymyslel hromozvod, ale aj iné mnohé veci, keďže bol veľmi nadaný a múdry, povedal tú známu vetu: dane a smrť, to, čo sa nedá obísť. Ale vidíme, že človek je nalizavý, dane dokáže tak nejako obísť, alebo nepriznať, alebo potom tie vrátky si vypýtať späť. Ale to, čo je neobíditeľné, je smrť. Je to dôsledok prvotného hriechu, pretože Boh nepočítal s tým, že by človek zomieral tak, ako my dnes poznáme smrť. Prišla do nášho života pre závisť diabla, pokúšenie a takisto tú prvú chvíľu hriechu Adama a Evy, ktorá spôsobila obrovskú zmenu kvality ľudského života. Utrpenie vedie ako náves pred križovatkou a ukazuje, že príde raz koniec. Čo sa teda deje vtedy, keď človek zumiera? Kde sa dostáva? Čo je s ním? Božie slovo a takisto katolická teológia nám dáva na toto odpoveď v tom, že po smrti nastáva osobný súd. Kedy človek ako keby prejde celý svoj život, všetky svoje myšlienkové pochody, všetky slova, všetky tie príbehy. Samozrejme, tá realita je iná ako tu, keď si pozeráme nejaký film, ale predsa len osobný súd je tak v plnosti povedané chvíľa absolútnej pravdy. Či môj život bol postavený na Božom základe, alebo či to bolo moje pozemské dobrodružstvo, ktoré hľadalo vlastné záujmy. Osobný súd, ktorý ako keby človek tak určí, kam má ísť, nie preto, že by Pán Boh povedal tam, alebo niekam inám, ale sám človek pocíti, kde patrí. Nebo to je realita dokonalej vnútornej radosti. Je to niečo, čo sme my na zemi, ale nikto ešte nezažil. Možno práve po krste bola chvíľa absolútne čistoty našej duše, ale na to si nikto z nás nepamätá, lebo sme mali iba niekoľko dní. Ale nebo je tá dokonalosť Božej prítomnosti. Je to niečo, čo vyústiuje z toho pozemského putovania, kde človek bojuje, žije, tvorí, získava aj stráca, padá aj vstáva, ale raz predstúpi pred toho, ktorý je, od základu budeme hovoriť,
darca každého dobra, darca života. Náš život nám bol daný do užívania, aby sme skrze to, čo žijeme, v prvom rade oslávili Boha, a nie, aby nám bolo dobre. Čiže my sme tí, ktorí máme o tomto, aký Boh je v tomto svete, svedčiť. Pozrime sa na mnohých svetcov, akým spôsobom sa dopracovali k tomu prívlastku svetosť. Bol to veľký zápas, boli to naozaj nadľudské výkony, kde Boh doplňal ľudskú krehkosť. Druhá realita toho bytia človeka po smrti, vyplývajúca z osobného súdu, je očistec, stav duše, ktorá ešte není zrelá prebývať v Božej blízkosti. Mnohí svetci vo svojich súkromných zážitkoch alebo dotykoch Boha hovorili o tom, ako sa k ním duše dostávajú a prosia o pomoc, prosia o modlitbu, prosia o príhovor, prosia o odslúženie svätej omše, osobitne práve svätá Faustína, ktorú navštevovali duše z druhého sveta, prosili o príhovor. A tak dôležité je práve potom to, akým spôsobom žijeme my, na koho pamätáme v tom pozemskom živote, či iba na tých našich okolo, alebo či niekedy dvihneme práve hlavu hore a uvedomíme si, čo ak niekto z našich blízkych potrebuje pomoc, a nie iba počas dušičkovej oktávy, keď ľudia chodia s veľkými chryzantémami na hroby a potom je také ticho. Dnešný deň si chceme pripomenúť to, že cirkev to nie sme len my, ktorých nás tu je vidieť, ale aj tí, ktorí už tu nie sú, sú na večnosti, alebo tí, ktorí ešte potrebujú pomoc skrze našu pomoc, pretože oni sami sa už pomoci nemôžu, lebo nemôžu konať záslužné skutky. A tá tretia realita je realita pekla, teda vzmúry voči Bohu, odmietnutie uslúžiť, non serviam, to diabolské nebudem slúžiť. Je to až nepochopiteľné, či to vôbec nejaká ľudská bytosť dokáže. Ale pri rôznych pohľadoch na ľudí vidíme, že sú ľudia, ktorí vo svojom živote urobili obludné zlo. Obludné zlo voči nevinným, voči tým, čo sa nevedeli brániť, voči tým, ktorí vykoristovali, ktorí zničili otrodstvom drog, ktorí zneužívali, predávali na orgány, rôznym iným spôsobom dokázali niečo, čo je až ľudský nepredstaviteľné, že to nejaký človek dokáže. Ale veríme, že Boh je milosrdný ku každému a dá mu príležitosť ľútosti, ktorá nemusí byť vždy vo forme svätej spovede, ale ľútosti, ktorá je v momente odchodu z tohto sveta. Preto je tak dôležité si všimnúť, že Boh nikoho nezahrnuje, človek sám sa rozhoduje, či chce byť s Bohom, či chce byť v tej dokonalosti, alebo sa oči neuspúli. Ani samovrahovia nemôžu byť v našej mysli ako tí, ktorí sú zatratení, alebo odmietnúť ich na Boh, ako to kedysi bolo, že cirkev ani nepochovávala týchto ľudí, ktorí si siahli na život. Nie preto, že by chceli povedať, že oni sú zatratení, ale preto, že istým spôsobom vykreslili odpor voči spôsobu, akým si život vzali. Aj týchto ľudí máme zahrnúť do svojej modlitby a prosiť za nich, pretože, ak som to už viackrát hovoril, nikdy nevieme, čo sa odohráva v človeku, ktorý je obrovské tajomstvo. Raz som sa rozprával s jedným mladým človekom a bol som veľmi prekvapený, na čo ma rozmýšľal počas svätej omše. Som si ho všimol, potom som aj povedal, boli ste takí zamyslení, zrejme ste počúvali, alebo sa vás niečo takto skázne. Hovorí páter, všetko je ináč. Ja som rozmýšľal, ako sa zabije počas slúženia svätej omše.
Bol úplne vnútorne rozbitý, chorba ho ničila, nevedel nájsť žiadne východisko do svojej situácie. Predstavoval si tie kroky následnosti, ako to s ním bude aj v tom zdravotnom stave. On si povedal, tak toto ja mám ešte žiť ďalej. Radšej skračujem cesty, zídem. A potom pri tom rozhovore sme vlastne považovali, že málo stačí, aby si človek pokazal život, keď načúva zlému radcovi. A diabol častokrát človeka nie, že chce vyslobodiť z ťažkých situácií, križovatiek a rôznych motaní života, ale vyberá mu to najlepšiu cestu, ktorá je v končnom dôsledku absolútna katastrofa. Ale pamätajme, že nad tým je ešte Božie milosrdenstvo. Boh dokáže človeka vytiahnuť z každej situácie a práve preto máme mať jeho milosrdenstvo nekonečnú dôveru. Sú ale ľudia, ktorí si žijú taký bohemský život, keď to tak poviem. Život taký, že svätý gombička, možno majú zdedené, možno majú veľa peňazí, sú takí silní, moderní, nie až takí starí. U nás vo farnosti v Ružinove, keď som tam bol kaplán, tak sa tam udobácnil taký motorkársky gang, ktorý sa preháňali po celej Kagarinovej, hlavne teda v nočných hodinách. Keď máte motorku, ktorá má obsah viac ako liter a pridá poriadne, tak všetci chudáci starí ľudia, ktorí vedľa zaspali, sa všetci pozobúdzali a už do rána nezaspali. Ale on si teda motorku vytočil do všetkých tých možných otáčok a boli také, ako keby nedotknuteľmi. Nám vznikol tam taký jeden motorkársky gang, ktorý sa nazýval Red Devils, teda Červený diabli. Mal svojho vedúceho, ktorý tiež bol taký nedotknuteľný, ale viete, na motorke človek, ktorý robí raz chybu, už sa väčšinou druhýkrát neopakuje, pretože sa zabije. Tak toto bolo aj s týmto mladým mužom, ktorý tragicky zahynul na motorke. Jeden náš spolubrat, ktorý to aj s nami teraz je na misia, ja si viete, kto to je, teraz máme dvaja, ale nie len dvaja, tak raz pochovával, mám jeden deň, dva pohre, myslím, že ten prvý to bol taký ľahký, jednoduchší pohre. Staročka, ženička, skoro žiadny príbuzný, hrob hneď vedľa obratnej miestnosti, rýchlo. Druhý pohre bol úplne iný a síce bol to tento muž, motorkár, ktorý zomrel a teda prišli sa s ním rozlúčiť všetky tie známy v rôznych tých gangov a teda my nastávali motorky po ceste smerom obrany miestnosti s tým, že začali ich vtulovať s tým, aby bolo počuť, že sme tu s tebou. Do obrany miestnosti potom zišli z tých motoriek, vstúpili a keď ho bol iba diakon, teda začínal, tak mal takú trému, že čo teraz ja mám s týmto veriaci robiť. Však dúfam, že sa mi nič nestane. A keď si tak vstúpil tam v tej halbe škola k kazateľnici, zaraz prichádzali všetci tí čiernom, potetovaní, reťaze, piercingy a všetky tie úpravy, začali to žuť. Teda ako tí, ktorí nevedeli sa teda správa na takéto udalosti. No a keď začal brat mene Otca i Syna i Ducha Svätého, Pán s vami, tak priniesli obrovské srdce červené, tam bol zrej napísané Red Devils, teda to sme my. A dookola toho srdca bol taký nápis, ktorý pochovával, tak zarazil, síce bol tam radšej prvý v pekle, ako posledný v nebi. Vtedy, keď si to tam všimol, prebiehal ten pohrebný obrad, kátor spieval, pozerá, to nemyslíte vážne? Prihovorí sa ľuďom, čo tam boli. A nabral takú duchovnú silu. Videl tam mamičku toho zomrelého medzi tými čierno vyobliekaných v kožených odevoch a rôzne upravených ľuďoch.
teraz sa budeme modliť, modlitbu Otče náš, ktorú dúfam všetci viete, aj keď možno nechodíte do kostola, nie ste, ani možno vedení z domu, máte iné návyky, ste, tak pozerám na vás trošku inde. A teraz sa budeme modliť o to, aby to, čo je na tom srdci napísané, radšej prvý v pekle, ako posledný v nebi, aby bolo presne naopak. Aby to bolo presne naopak. Počujete ma? A viete si predstaviť tie tváre? Tých ľudí, čo tam boli, taký olovaný, alebo taký všelijaký, no strach pozrieť niekedy. A čo nasledovalo v tomto tichu, ktoré sa dalo krájať, bolo počuť aj mužku, ktoré preletelo okolo, tak začali sa modliť Otče náš. Muži, tie ženy, čo tam boli, začali sa modliť bez toho, že by ho doprevádzal, lebo nechal, aby oni sa modlili, aby to nebolo cez mikrofón, aby sa pridáme. A bolo to naozaj zážitok v tom, že vtedy možno bola chvíľa predsednutia do reality, že tu sa na nič nemáme hrať. Že tu nejde o nejaké malichernosti, ale o väčšnosť konkrétnej ľudskej bytosti. No a vtedy cez túto modlitbu, cez to odporúčanie vypravať je tohto človeka k hrobu. Bratia a sestry, my uvažujeme tiež nad mnohými udalostiami v našom živote. Začal pracovný týždeň, máte naplánované, čo vás čaká, máte nejakú svoju prácu, rodinu, všetko to, čo v živote je. Ale dôležité je naozaj pamätať aj na to, že raz nás navštíví Boh s tým, že povie, stačí. A poď. Poď, zaujím mi to, čo som pre teba pripravil. Poď, aby si videl, aký som, však si sa ku mne celý život modlil. Poď už nie cez kostol do toho vzťahu viery, ale poď do toho môjho kráľovstva, ktoré už nebude o viere, lebo ma budeš vidieť z tváre do tváre. A počas misií sa povie veľa rôznych kázní. A keby som sa vás tak opýtal, že koľko misionárov prišlo? Aby sme im vyprosili nebo, ak ho ešte nedosiahli.
Máme sa snažiť aj obetu svätej omše zahrnúť práve do rodiny, kde už niekto z našich blízkych odišiel, aby sme pri tej svätej omši skrze Ježišovu obetu, ktorá sa nekrvavým spôsobom sprítomňuje na oltári, aby sme skrze túto obetu niekomu pomohli tam, kde si už pomôcť nemôže. A keď sa vrátim k príbehu, ktorý som hovoril na začiatku, pán starosta, tá jeho rečnícka otázka, tak kto tu bude ležať ako príbe? Boh to vie, ale dôležité a dôležitejšie práve to, aby sme boli na túto chvíľu pripravení. Aby sme žili v takom očakávaní Božieho navštívenia, že nevieme, kedy príde, ale vieme, že absolútne isto, že príde. A preto chcem vo svojom srdci mu nechávať teda miesto, že ho môže zaujať. Chcem ho vo svojom srdci nosiť počas toho pozemského života práve v tom vzťahu viery. Ale raz vstúpiť práve do toho, čo pre mňa prichystal. A dnešný deň po svätej omši budeme pamätať na tých zomrelých z našich rodín, ktorí zanechali veľkú stopu vo vašom živote, a bolo by naozaj veľmi nemúdre, že by sme ich do tohto dňa misií, posledne do celého týždňa, nezahrnuli, pretože oni neprestali existovať. Aj keď smrť ich vytrhla zo spoločenstva živých do takej miery, že jednoducho nevidíme ich, nemôžeme sa im dotknúť, ich počuť, jednoducho s nimi tak zatriasť dobro, že si tu, ale naša viera nás utvára skrze Ježišovu autoritu pre možnosť s nimi komunikovať, modliť sa za nich a raz ich stretnúť Božej sláve. Teda dnešné zamyslenie nás pozbudí k takému peknému prežívaniu vlastného života. Aby v tom, čo žijem, som bol na Božiu oslavu. Aby každodenná aktivita, činnosť a všetko možné, čo robím, bolo naozaj v takej, že to chcem najlepšie, ako viem. Aby to bol na Božiu oslavu, na dobro druhých, na moje posvetenie. Aby skrze dobro, ktoré takýmto spôsobom získam, som mohol mať ako práve takú vstupenku pre Božiu tvár. Nech teda Boh, ktorý je nekonečne milosrdný, nás v čase, ktorý na každého z nás čaká, prevedie aj touto ťažkou chvíľou skúšky, ktorou voláme smrť, aby sme obsiahli to, čo je nám pripravené. Amen. Thank you.
skôr alebo neskôr podľa toho, aké zlo to je. Aj keď sa nám niekedy tak zdá, že v tomto sme prehrali, syna sme nezachránili, našim sa nemohli pomôcť, už sa nedal nič robiť. A že jednoducho prišiel ten záver, kde ste odprevádzali vášho blízkeho. Tak predsa len tu je dôležité sa pozrieť vždy a vždy na kríž. Lebo aj Ježišova smrť sa vám môže javiť, že takto vyzerá víťaz. To je ten, ktorému volajú na slavu. Keď si ho porovnáme s víťazom športu, volieb, alebo iných odvetví, kde je obrovský aplaus a pri Ježišovom kríže nebol nikto, ktorý by nejako aplaudoval. Skôr sa mu ešte posmívali z jednej strany zachrán seba i nás z dola. Tí farizei, ktorí tam boli, urob zázrak, zachrán seba. Ukáž nám, že či si naozaj Boží syn. Ježišova smrť na kríži sa môže vyjaviť po trojročnom verejnom učinkovaní ako obrovské fiasko. Moji učeníci, ako spomíname si na tých emanských, odchádzali smutní, sklamaní, nahnevaní preč. Však ten, ktorý hovoril, že na zachráni, už je pochovaný. Predsa len Božie kráľovstvo, ako Ježiš pre Pilátovi, nie je z tohto sveta, keby bolo moje kráľovstvo stadial to. A ďalej poznáme ten príbeh pred Pilátom, ktorý sa bál tú svoju službu, ktorú pre Rím robil. Predsa len keď veríme Ježišovi Kristovi, víťazstvo sa opiera o božskú moc, aj keď smrť je neuviditeľná, neprekročiteľná, je to jednoducho daň za hriech, ale skrze Ježišovu pomoc a v jeho blízkosti možno aj túto najťažšiu chvíľu svojho osobného života alebo našich blízkych zvládnuť v duchu viery. Preto budeme pri tejto pobožnosti tak výnimočne. Všetko bude zhasnuté. Práve preto sme si uvedomili, že bude nám svietiť svetlo z paškála, teda sviece, ktorá sa vnáša do chrámu na veľkonočnú vigíliu, teda vigíliu zmŕtvychvstania Pána. A kňaz trojnásobne intonuje Kristus, svetlo sveta, Otče, pokloňme sa. Čiže to tmavé budovy chrámu, kde je tma, kde není žiadne svetlo, vstupuje svetlo sveta, Boží syn, z mŕtvych stal. Do temnoty hriechu vstupuje ten, ktorý nám ukazuje cestu. A práve to je dôležité, aj to symbolicky prežiť, že ten, kto žije v hriechu, žije v temnote, je zaslepený všeličím možným, vidí si za okolo seba, kde chodí a čo robí, ale nevidí to najpodstatnejšie a nevníma toho, ktorý sa mu chce prihovoriť, ale keďže je v srdce obsadené, ten hlas nepočuť. Chceme teda aj v tejto pobožnosti, ktorá bude po svätej omši, môžete teda bude požehnanie, môžete zaspievať pieseň, budú sa prezviesť do pluviálu, chlapci ministranti vám potom od paškálu zapáli na vaše svetielka, ktoré ste si priniesli kráčky. A tá modlitba, ktorú budete v duchu prinášať za niekoho z našich blízkych, ktorí už odišli práve pri pohľade do toho plavňa sviečky, nech vám pripomína to, čo je aj na hrobe mojich starých rodičov, ktorí už sa nedožili, pretože som sa stal kňazom, ale mama mi hovorievala, babka ťa stále nosila do tej kaponky pani Márii. Tam tu sa pokon pekne, on tak si pekne klakní, tam je pána Mária. A to bolo naozaj také, keď som si to až tak so vstupom rokov, tak uvedomil, že akú lásku teda dávala. A keď som odtiaľ z nároku, som videl ten nápis, ktorý už v roku 79 tam je. Ja som skriesený na život, kto verí vo mňa, bude žiť, aj keď umrie. A to je práve to, čo potrebujeme precítiť aj v tej atmosfére smrteľnosti, krehkosti, aj pri
argumente smrti našich blízkych, že predsa len sme stvorení pre niečo veľkolepé, a to nám nehovorí nikto z ľudí, ale sám Boží syn. Počas misií toto potrebujeme zažiť a premeditovať, aby sme si uvedomili, či naozaj sa venujeme veciam, ktoré sú podstatné, alebo či kvôli pre väčšnosť malichernostiam nestrácame silu po svojom osobnom živote. Zajtrajší deň máme stredu, do obeda je možnosť svedej spovede od 9. do 11. Sveta Omša bude tu vedľa Tomove o 9. pre starých, tých, ktorí tam bývajú a budú chcieť prijať sviatosti. Takže jeden tam, jeden tu. Po obede o 16. možno svedej spovede. Generálne svetá spoveď, to je také generálne upratovanie, kedy naozaj sa tak pozriem hlboko do svojho života. Ak som takto spoveď ešte v živote nemal, je to pre môj spásu veľká neoceniteľná pomoc. Raz to každý človek pocíti pred Božou tvárou. Téma večernej kázni o svetej omši je Ježiš darca života. A po svete omši prídu manželia z ligy pár, ktorí budú hovoriť o manželstve. Takže pozvite aj svojich mladších, alebo známych, teda tých, čo v manželstve sú, alebo rôznym spôsobom tam teda sa darí alebo nedarí, aby práve aj takéto pozbudenie tých, ktorí v manželstve sú, žijú, majú aj deti, aby bolo pre vás tiež také pozbudenie, že manželstvo to nie zátrest, že to dožiť a ešte musí vydržať, ale že manželstvo to je spoločná cesta do Božieho kráľovstva. Kňazi idú kňazskou cestou, manželia manželskou a tí, ktorí si ešte nevybrali, tak to svojou, alebo tí, ktorí už sú sami, tak práve cestou, ktorá je ste spôsobom náročná, ale predsa len každý človek v každom čase môže veľa dobrého urobiť pre seba, spásu svojich blížnych a naozaj rozšírenie Božieho kráľovstva na zemi. Na záver svätej omše príjmeme Božie požehnanie toho, ktorý je vzkriesený a živý. Pán s vami, v modlitbe pred Bohom, nie na kolenách,
a v tichu. Chceme prosiť o Božie milosrdenstvo pre všetkých tých, čo už z tohto sveta odišli. Máte s nimi stále vzťah vo svojich myšlienkach, spomienkach. Nech teda Boh je nekonečne milosrdný aj pre práve túto našu spoločnú modlitbu za ich večné dobro. Pán s vami, čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Slávne, Pane. Ježiš povedal svojim učeníkom, nadišla hodina, aby bol syn človeka oslávený. Veru, veru, hovorím vám, ak pšeničné zrno nepadne do zeme, ani odumrie, ostane sám. Ale ak odumrie, prinesie veľkú úrodu. Kto miluje svoj život, stratí ho, a kto svoj život nenávidí na tomto svete, zachráni si ho pre večný život. Ak mi niekto slúži, nech ma nasleduje, a kde som ja, tam bude aj môj služobník. Kto bude mne slúžiť, toho poctí Otec. Počuli sme slovo Pánovo. Bratia a sestry, teraz budú nasledovať litánie, v ktorých budeme prosiť pri jednotlivých invokáciách. Nech práve táto naša spoločná modlitba, ktorá je zhmotná na svetielko sviečky, ktorú máte pred sebou, a práve v tej tme, v ktorej žiari práve iba svetlo sveta, ktorá bola zapálená v paškále symbolizujúceho Ježiša Krista, nech nás posilní vo viere v večný život a osobitne modlitbe za vašich drahých. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Budeme volať, zmiluj sa nad nimi. Zmiluj sa nad nimi. Bože, Otec, ktorý si ich na svoj obraz stvoril. Zmiluj sa nad nimi. Bože, Synu, ktorý si ich svojou krvou vykúpil. Zmiluj sa nad nimi. Bože, Duchu Svätý, ktorý si ich svojou milosťou posvetil. Zmiluj sa nad nimi. Najsvätejšia Trojica, ktorú vyznávame. Zmiluj sa nad nimi. Pravý Bože, v ktorého veríme. Zmiluj sa nad nimi. Milosrdný Bože, v ktorého dúfali. Zmiluj sa nad nimi. Dobrotivý Bože, ktorého milovali. Zmiluj sa nad nimi. Večný Bože, ktorému sa kláňali. Zmiluj sa nad nimi. Svätý Bože, ktorému slúžili. Zmiluj sa nad nimi. Ľútostivý Bože, v ktorého milosti zomreli. Zmiluj sa nad nimi. Bože, Oče svetla. Zmiluj sa nad nimi. Bože, dárca pokoja. Zmiluj sa nad nimi. Bože, ktorý hriechom rozhnevaný, ale pokáním uzmierený bývaš. Zmiluj sa nad nimi. Bože, ktorého vlastnosťou je zmilovať sa a odpúšťať. Zmiluj sa nad nimi. Bože, ktorý nad živými aj mŕtvými panuješ. Zmiluj sa nad nimi. Bože, ktorý obeťou svätej omše so živými i mŕtvými uzmierený bývaš. Zmiluj sa nad nimi. Bože, ktorý modlitby za zosnulých rád prijímaš. Zmiluj sa nad nimi. Bože, ktorý užitok dobrých skutkov i zomrelým privlastňuješ. Zmiluj sa nad nimi. Bože, ktorý sa k príhovoru oslávených v nebi milostivo nakláňaš. Zmiluj sa nad nimi. Bože, ktorého milosrdenstvo je nekonečné. Zmiluj sa nad nimi. Budeme volať, odpusť im, Pane. Odpusť im, Pane. Od všetkého zlého. Odpusť im, Pane. Budeme odpovedať, vyslobodiť ich, Pane, od pokút, ktoré ešte vytrpieť majú. Vyslobodiť ich, Pane. Od ťažkých očistových múk. Vyslobodiť ich, Pane. Od prísnosti Tvojho súdu. Vyslobodiť ich, Pane. Skrze Tvoju smrteľnú úzkosť a skrze Tvoj krvavý pot. Vyslobodiť ich, Pane. Skrze Tvoje bolestné bičovanie a korunovanie trním. Vyslobodiť ich, Pane. Skrze Tvoju opustenosť a pálčivý smet. Vyslobodiť ich, Pane. Skrze umúčenie Tvoje a Tvoju smrť. Vyslobodiť ich, Pane.
zásluhy všetkých svätých. Vyslobodí, Pane. Skrze príhovor a zásluhy preblahoslavenej Panny Márie. Vyslobodí, Pane. Budeme volať, prosíme ťa, myslíš nás. Prosíme ťa, myslíš nás. My hriešnici, prosíme ťa, myslíš nás. Aby si zosnulým očistci odpustil. Prosíme ťa, myslíš nás. Aby si sa nad nimi zmiloval. Prosíme ťa, myslíš nás. Aby si ich v trápení občerstvil a potešil. Prosíme ťa, myslíš nás. Aby si ich túžbu po nebeskej vlasti naplnil. Prosíme ťa, myslíš nás. Aby si ich zákutok na večnú radosť premenil. Prosíme ťa, myslíš nás. Aby si ich svojim anielom do nebeského kráľovstva povolal. Prosíme ťa, myslíš nás. Aby si im pokoj a svetlo večné udelil. Prosíme ťa, myslíš nás. Aby si ich do počtu oslavených prijal. Prosíme ťa, myslíš nás. Aby si ich pohľadom na tvoju tvár oblažil. Prosíme ťa, myslíš nás. Aby si našim zosnulým rodičom, bratom, sestrám, priateľom, kňazom a dobrodincom večnú odmenu daroval. Prosíme ťa, myslíš nás. Aby si nám radostné stretnutie s nimi vo večnosti dopriahol. Prosíme ťa, myslíš nás. Aby si nám bol v hodine smrti a súdu milosti. Prosíme ťa, myslíš nás. Budeme odpovedať, udeľ im pokoj. Udeľ im pokoj. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta. Udeľ im pokoj. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta. Udeľ im pokoj. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta. Udeľ im pokoj. Poroduj za nás, svätá Božia Rodička. Aby sme sa stali hodnými Kristovi. Modlíme sa. Všemohúci a večný Bože, ty si vzal Pannu Máriu s telom i dušou do nebeskej slávy. Daj prosím, aby sme neustále mysleli na to, čo je hore, skrze Krista, nášho Pána. Za tých, ktorí nám vyslúžili.
krst, pripravili k Eucharistii, za tých, ktorí zanechali v našom živote stopu, ktorá nás vedie k Bohu, osobitne za duchovného otca Vincenta Zontáka, ktorý pôsobil tu vo vašej farnosti, s ktorým ste sa stretávali, ktorý vás povedal, ktorý sa vám snažil sprostredkovať Božie milosrdenstvo, Božiu lásku a osobným príkladom i za všetkých zomrelých kňazov. Bože, Ty si nám dal v kňazoch správcov Tvojich tajomstiev a duchovných otcov. Prosíme ťa za zosnulých kňazov, uvedi ako svojich najbližších priateľov do nebeskej radosti, aby ťa oslavovali a velebili na veky skrze Krista nášho Pána. Amen. Za zosnulých farníkov, teda tých, čo patria do tejto farnosti, a vstúpili skrze smrť do večnosti. Nebeský Oče, svetloverný, duší na kon svoj sluh našim modlitbám. Prosíme ťa za našich zosnulých farníkov, ktorých tela očakávajú vzkriesenie tu alebo kdekoľvek na svete. Na orodovanie Panny Márie uvedí na miesto svetla, blaženosti a pokoja skrze Krista nášho Pána. Za všetkých zosnulých, osobitne za tých, na ktorých si nikto nespomína, za obete vojen, hromadných nešťastí, za ľudí, ktorí nemajú vlastný hrob, neboli pochovaní. Pane Ježišu, náš život a naše vzkriesenie, zmiluj sa nad všetkými, čo zosnuli v Tvojom pokoji, aj nad tými, ktorých vieru iba Ty si poznal, veď si trpel a umrel za spásu všetkých ľudí. Vyslobodí ich z očistá, daj mu účasť na Tvojej sláve, aby ťa chválili a velebili s Tvojimi svätými na veky vekov, skrze Krista nášho Pána. Amen. Odpočinutie večné daj im, Pane. Stal z mŕtvych. Amen.
Otci, Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu vďaka. Svätý Otče, ktorý máte pred sebou, je, ako som spomínal, zahodnená modlitba za vašich drahých zomrelých. Osobitne to pri misiách robíme tak, že potom je možnosť ísť na cintorín, keďže cintorín býva vždy blízko pri kostole, ale to je výnimka, sme v meste. Tak práve toto svetielko buď nechajte to horieť pri vašej modlitbe večer, alebo pri návšteve cintorína položte práve tým vašim zomrelým, keď najbližšie prídete na ich hrob. A nie je to takisto aj vo vašej duši, v tej komunikácii, v tej modlitbe vyslovené, že práve pri misiách ste prosili za tých vašich a že oni majú tiež účasť na tom dobrodení ľudových misií, skrze ktoré nás Božie milosrdenstvo chce viac priblížiť sebe. Nech je za všetko oslávený všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen.